To je úplne že super. Ne? U nás sa to zdá ako blbosť, ale aký by som si mohol, tak si dám malú porciu a z každého rožku trošku. Ne? Hej, ten taký... Taký degustačný štýl jedenia, hej, nie taký, že veľa, 10 knedlíkov, 4 kg kapusty. A jedno jedlo, nie. Veľa jedál a malé porcie, presne tak. Čo by si chcel odkázať mojim poslucháčom? No asi tak, veľa toho nebude. Jedzte zdravo a vyváženie. Rozvážne, hej. Vyváženie, to znamená zapíjajte kolou, pivom, najlepšie. Môžete aj palenkou, ale nešoferujte na druhý deň. Čo povieš ľuďom, že by mali zapíjať, najprv mali piť vodu, alebo potom, alebo čo? Čo ty odporúčaš k svojim jedlám? No, alebo... v podstate ty, keď ješ a zaleješ to veľkým množstvom vody, tak si vyrobíš problém. Lebo zriediš kyselinu v žalúdku a tým pádom musí žalúdok vyprodukovať oveľa viacej a tým pádom to nemá také efekty. Hej. Čiže je lepšie sa napiť pred jedlom poriadne, keď si smedný, potom sa najesť a pomedzi to vypiť nejakú vodu, ale nedajak veľa. Lebo v podstate... Čiže radšej vínko alebo niečo také? To je... Tak, presne ten pohár vína je... Ten taký degustačný, aj, že meníš chuť trošku. Alebo... Hej, že si to zmeníš v tých ústach. Hej. V podstate, keď ješ, nemal by si veľa piť. A keď piješ, nemal by si málo jesť. Presne tak, lebo ty veľa pil, ty malo zakúšal. Ktorého šéf-kuchára by sa ti páči, alebo sleduješ nejakých šéf-kuchárov, alebo nejaké trendy, alebo napríklad ten Bourdain, Anthony Bourdain? Môjim takým najväčším vzorom, trendom, neviem či... Ani nie, že takou inšpiráciou je presne Marco Pierre a Anthony Bourdain. Marco Pierre je jeden z najväčších psychopatov asi na planéte. Od 26 všetkých troch Michelinov, čo šéf-kuchár môže dostať. Zaujímavé, mal som možnosť spolupracovať vlastne s človekom, čo v tom období varil s jeho účňom Gordonom Ramsaym. Bol vlastne minulý rok v lete taká celkom pekná skúsenosť, kde sme Švedom ukazovali, jak sa robia langoše a zemiakové lokše. 100 gramový langoš s kaviárom, jak predáva niekto v Švédsku za 19 €, jak štarter, tak si poviem, že ako to stojí za to.